V dnešnej epizóde si povieme niečo o kontaminácii laku. Volám sa Matúš Vajko a vítajte v garáži Vajko a syn. Kontaminácia laku trápi nejedného milovníka automobilov. Hlavným viditeľným príznakom kontaminácie laku je náletová, respektíve vzdušná hrdza, tzv. Malé červené oranžové bodky, ktoré sú viditeľné hlavne na bielých a strieborných lakoch. Taktiež malé čierne bodky, ktoré sú zvyšky pneumatík alebo čerstvého asfaltu. Poďme teda na to, umyjeme si to, ukážeme si, ako sa toho zbavíme, ako sa toho vyvarujeme a ako vlastne máme postupovať. Obdávili sme si pekne umýli, na spestrenie tentokrát ružová pena od Shiny Garage, metóda 2 vedier, z vrchu, dole, pekné umytie, ideme na dekontamináciu laku. Ukážeme si detailne, ako to na tomto aute vyzerá. Kontaminácia asfaltu je dosť silná, zákazník prešiel s autom po čerstvo urobenej ceste, je to pekne zasraté. Ukážeme si to zblízka. Vidíte, milión malých čiernych bodiek a medzi tým sem tam nejaká ajta, zaostríme, červená. Takže to čierne je všetko asfalt, to oranžové je železo. Vlastne ide to po celom aute, spredu, zozadu, dozadu. Na kolesa sme si umýli, ale budeme si ich musieť umyť znova, lebo aj na kolesách sú pozostatky toho asfaltu. No a spodky. Takisto. Zadok. Všetko je to silne kontaminované. Na odstránenie asfaltu použijeme produkt od Shiny Garage Taren Glue, ktorý je na báze prírodných citrusových olejov a mastných alkoholových derivátov. Produkt si prelejeme do rozprašovača. Tieto Mercury Quasar sú veľmi dobrou voľbou s dvojitou reakciou. Takto postriekame celé auto. Dáme si detail, kde môžeme vidieť, ako produkt reaguje a rozpúšťa asfalt na aute. Necháme to pôsobiť, spláchneme to a urobíme to ešte raz, pretože tá kontaminácia je fakt silná. Asfalt sme si odstránili, všetko je dole, môžem povedať, že 100% určite, všetko z laku, zo schiel. Krásne nám to zišlo, videl som, ako sa mi to rozpúšťa pod rukami. Bolo potrebné urobiť to dvakrát. Netreba šetriť na chemii,
ak je niečo špinavé, je dobre dať produktu viacej, hlavne nech sa to dobre šmíka, nech to proste funguje, nech to rozpúšťa, nech robí produkt robotu. Čím dáte viacej produktu, tým ľahšie sa vám bude potom pracovať. Ak budete na produkte šetriť, tak ten proces alebo to čistenie bude trvať dlhšie a budete to robiť na sucho. A častokrát to vlastne aj tak platí, že kto maže, ten jede. Takže vráťme sa ale naspäť k umývaniu auta. Ďalší krok, ktorý si urobíme, je dekontaminácia od náletovej a vzdušnej hrdzy. Produkt je znova Shiny Garage Detox. Je to produkt, ktorým vlastne uvoľňujeme železné častice, ktoré sú zapichnuté v laku, ktoré sú viditeľné hlavne na tých bielých a na tých strieborných autách. Časom vidíte malé oranžové miestečka, hrdze. Je potrebné to robiť pravidelne 2-krát, 3-krát do roka, 4-krát do roka určite. To neznamená, že keď máte čierne auto, že to tam nie je. Je to tam, len to nevidíte. A preto sú vďačné auta biele a strieborné, pretože je to ľahšie rozpoznateľné. Ďalšia vec, ktorá ovplyvňuje túto náletovú hrdzu, alebo vlastne vznik tejto náletovej hrdze, je štýl jazdy. Štýl jazdy, to znamená rýchlo a na brzdy. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá a chcel by som to aj vyzdvihnúť, je kvalita brzd. Ak kupujete lacnejšie brzdy, tieto sa rýchlejšie opotrebujú a hádžu nám oveľa viacej bordelu na lak auta ako tie lepšie a kvalitnejšie. Hlavne, ak jazdíte ako Schumacher a často brzdíte, vzniká tam obrovská sila, obrovské trenie, proste nevyhnete sa tomu. Preto je dobre si auto pravidelne ošetrovať. Aj keď dáme na auto keramiku, je dobre auto z času na čas mechanicky umyť, odstrániť túto náletovú hrdzu. Samozrejme, výhodou, ak máme auto navoskované alebo máme auto nakeramikované, tak čistenie je oveľa jednoduchšie. Nie je potrebné vynaložiť také množstvo energie ako pri neochránenom aute. Samozrejme, je to ako vždy a všade. Ak sa staráte a robíte tú údržbu pravidelne, to čistenie v malom je potom kratšie a jednoduchšie. Ak sa na to vyserete, tak nečakajte potom, že to zrobíte za 5 minút. Hej. Napríklad toto auto mi trvalo umytie, zatiaľ presahujeme dobu 2 hodiny. Máme vlastne auto umyté a máme urobené tarko. Ideme ešte vlastne na železo, takže umytie auta do 3 hodín úplne v pohode. Netreba rátať s tým, že to fakt spravíme za pol hodiny. Je potrebné venovať tomu čas. Hej. To je zatiaľ asi k tomu všetko, k tomu železu. Ideme ho dať dole a ukážem vám detailne, ako to vyzerá. Okay. Najčastejšie postihnuté miesta sú v podstate blatníky, dvere a zadné dvere, to sú miesta, kde v podstate ten prach z brzd je hádzaný na tieto miesta. Takže vidíte detailne aj malé bodky. Tie čierne už sú preč. Použijeme produkt. No, tu nám niečo zreagovalo. Takto to nemá robiť. Dobre. Už je to dobré. Už je to dobré. Napríklad túto teraz vidíte, ako to rozpúšťa. Vidíte? Tu je to dosť masívne, ale musím sa priznať, použil som starší rozprašovač, kde už mohlo byť nejaká tá usadina, preto mi to vzniklo takéto silné sfarbenie. Normálne to tak hneď nefarbí, chce to chvíľu čas, takže
notifikácia aj pre mňa, použiť čistý rozprašovač. Myslím, že predtým som tu mal nejaký iný čistič, ktorý som možno neodstránil dobre, ale už to vidno, že už to reaguje a pracuje tak, ako to má. Prejdeme dozadu. To sú tiež veľmi kritické miesta. Postriekame si to. Je tu tej naletovej hrdze strašne veľa. No, krásne to už vidno. Vidíte, ako nám to rozpúšťa a rozbíja. Takže, ako sa tomu vyvarovať? Nejako. Pravidelná údržba auta, umývať, voskovať, keramikovať, čistiť, aby sa nemali čas vytvoriť tieto malé oranžové hovna. Dobre, celé auto si postriekame detoxom a prejdem to ešte do istoty rukavicou. Ak bude potrebné, urobím to dvakrát. Dekontaminácia vlaku dopadla veľmi dobre. Skoro všetko je preč. Nevidím žiadnu malú čiernu alebo oranžovú bodku. Zatiaľ som si nič nevšimol. Prešiel som to dvakrát. Tarko, dvakrát. Iron, detox. Posledný krok dekontaminácie laku je klej, hlina. Avšak treba upozorniť, že tento krok je určený fakt iba, ak je to nevyhnutné, pretože plastelína, klej alebo hlina je abrazívna. To znamená, že tým, že naberá na seba nečistoty, ich samozrejme po aute hneď ťaháte a auto škrabete. Je veľmi dôležité, aby ste vždycky, keď robíte s hlinou, plastelinou, klejom, používali nejaký ten lubrikant, klej lubrikant. Veľa chlapcov vraví, že veľmi dobre je, že stačí obyčajný šampón. Lenže treba si potom pozrieť, ako sa pracuje so šampónom a ako sa pracuje s nejakým tým lubrikantom. Ja mám Shiny Garage Smooth Clay Lube, sa to volá ten produkt. Správa sa to úplne ináč ako šampón. Oveľa viac to klže, je to oveľa šmykľavejšie. Páči sa mi to viacej, ako keď pracujem iba so šampónom. Takže ďalšia možnosť kontaminácie laku je hlina, alebo sú už dneska v ponuke aj také klej bloky. Je to taký penový aplikátor s takou gumou a v podstate slúži to, funguje to presne takisto ako hlina. Cenovo to vychádza zhruba rovnako. Toto viete použiť viackrát hlinu. Hlinu použijete raz, dvakrát a hodíte ju do koša. Ale vždycky záleží podľa kontaminácie laku. Na niektoré auta toto stačí a na niektoré auta to nestačí. Na niektoré potrebujete použiť hlinu a zase nie je hlina ako hlina. Niekde stačí mäkká hlina, niekde potrebujete s tvrdou. Dať to dole, pretože tá kontaminácia je veľmi, veľmi silná. Proste vždycky je to individuálne, vždycky je to podľa auta, podľa laku. A rátajte s tým, že pri klejovaní môžu vzniknúť nejaké poškodenia, preto odporúčam klejovať vždy pred leštením, kedy si môžeme dovoliť aj takéto malé poškodenia, pretože ich vieme veľmi ľahko opraviť. Posledná možnosť je v podstate nejaký ten klej, uterák, z jednej strany mikrovlákno, z druhej strany takisto taká guma, ktorá
takisto dokáže odoberať tieto nečistoty mechanicky z laku. Ešte jednu možnosť máme, ktorú ale momentálne nemám na sklade v garáži, je kotúč. Kotúč s týmto materiálom, dáte to na mašinu, na leštičku, krásne dáte kontamináciu dole. Funguje to veľmi dobre, veľmi rýchlo, takže to je ďalšia z možností, ktorá funguje a sú to všetko veľmi, veľmi dobré veci. Takže keď auto máme umyté, zdekontaminované, nárad prichádza ochrana laku. To je veľmi dôležitá vec. Aj keď máme auto napríklad navoskované a ideme urobiť taký light detox, že použijeme fakt len trochu chémie, aby sme len uvoľnili tie malé čiastočky. Nie ako v tomto prípade, kedy to bolo fakt, že zahádzané, nebolo auto ošetrované, bolo to proste mŕtve, špinavé, že celé zle. Ale v prípade, že máme auto navoskované alebo nakeramikované, môžeme použiť takisto detox, tarko, jednoducho nastriekame, necháme to pôsobiť, splachneme jednu druhú chemiu, vždycky to chce svoj čas. Dajte tomu minútu, 2, 3, 5, podľa toho, aké máte podmienky. Ak robíte vonku a fúka vietor, rýchlo vám to vyschne, takže to tiež nie je veľmi dobré, lebo potom môžu vzniknúť poškodenia na laku, potom budete musieť leštiť. Vzniknú vám také stopy, ktoré potom neumiete, jednoducho musíte ich odleštiť. Takže na to si treba dávať pozor. Pracujte v uzavretých priestoroch, ideálne sú, kde je aj nejaká vyššia vlhkosť, kedy nemá šancu to tak rýchlo vyschnúť. Takže toľko ku kontaminácii, dekontaminácii laku. Ošetríme si lak. Ľudne môžete použiť produkt Wet Protector od Shiny Garage. Je to veľmi dobrá voľba, veľmi rýchla. Mokré auto postriekame produktom, spláchneme, dosušíme nejakým detailerom a máme krásne, čisté, nabliskané a chránené auto. To je asi na dnes všetko, čo som chcel. Všetko, čo som vlastne chcel ohľadom dekontaminácie laku. Ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní, pri ďalšom dieli z garáže Várko a syn. Sledujte môj kanál, YouTube kanál. Nezabudnite odoberať, lajkovať. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Yeah.